aspoň takýmto spôsobom sme sa vašimi očami na to pozreli. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Ideme teraz o veľmi milej, premilenej téme, pretože okrem toho, že tu máme dvoch hostí, tak tu máme ešte aj jedného mini hostia. Krásne dobré ráno. Rozprávať sa budeme totižto o starostlivosti, pokožky, srsti našich najmilších štvornohých priateľov, ktorí nám robia radosť každý deň, pretože srst neklame, o jej kúpanie, česanie a úprava patria k takej základnej starostlivosti o psa, no ich význam je oveľa väčší, než teda ten čistý vzhľad a nejaká tá vôňa. Rozprávať sa budeme s Mikulášom Santnerom zo spoločnosti Petuxe a taktiež aj Liviou Santnerovou. Krásne dobré ráno. Pekné dobré ráno. Tak poďme si povedať, že aký zmysel má takéto pravidelnejšie kúpanie psov. V prvom rade si treba povedať to, že keď si človek zaobstará psíka, tak sa musí o ňo starať. My prichádzame do styku aj s tým, že ľudia sú troška ľahostajní alebo majú také tie predsudky, že stačí raz za rok okúpať, umyť a teda. V druhom rade si treba povedať, že ten význam je estetický, zdravotný a hygienický. Áno, pes žije s nami v domácnosti a tým, že žije v domácnosti, tak naberá nejaké pachy, či už vonku na prechádzke, či už keď sa vyvalá v tráve, alebo doma pri varení a teda a žije s nami v domácnosti. To znamená, že tie pachy prenáša aj do toho bytu. Takže to je tá hygiena. Tá estetickosť samozrejme je to, že keď sa okúpe, tak krajšie, lepšie vyzerá, tá srdc je zdravšia a samozrejme aj tie zdravotné benefity. Ale čo sa týka tej zdravotnej starostlivosti, tu by som podotkol, že okrem tej domácej starostlivosti, ktorú ľudia môžu doma prevádzkovať sami, že si psíka okúpu a ošetria nejakými prípravkami vhodnými, podotýkam vhodnými, tak psie salóny ponúkajú v súčasnosti rozšírenú službu tzv. Ozonterapie. To je taká vaňa s bublinkovým kúpelom, taký psí wellness, dá sa povedať, ktorý teda obsahuje ozón a ten ozón pôsobí liečivo. To znamená, že okrem toho, že pôsobí preventívne, že zbaví srdc prebytočných odumretých chlpov kože, takisto aj baktérií, kvasiniek a podobných, takže z tohoto titulu tí ľudia majú túto možnosť jednak to využívať preventívne, jednak už pri tých samotných ochoreniach. No a záleží na tom, akú má ten pes srsť alebo pokožku, čím sa to vlastne líši? Toto je úplne prvý základ, ktorý si ľudia, keď si vyberajú plemeno, nie že už ho majú, ale keď si vyberajú, tak by si mali uvedomiť tú následnú starostlivosť. Veľa ľudí podľahne modnému trendu, samozrejme v dnešnej dobe púdlík, pomeranian, čím chlpačšie, čím väčšia gulička, krajšia, tak samozrejme týmto viacej chceme mať a čím je to menšie, ľúbeznejšie. Lenže následne na to nastáva ten problém s tou starostlivosťou, že už starať sa o to je veľmi, veľmi zložité. Ja by som tým ľuďom doporučil, že keď sa o to nevedia starať, tak aby si nechali poradiť v tých salónoch a tú službu si treba objednali alebo skutočne sa naučili v tých salónoch. Určite každý salón im rád poradí, ako sa medzi návštevami salónu, ktoré bývajú priebežne možno každé 2 mesiace pri tých bežných psíkoch, nie pri výstavných, tak naučia, v každom salóne naučia a odporúčia, aké kefy používať, aké hrebene, aké šampóny, aké kondicionéry a tieto veci. Takže veľmi, veľmi záleží na tom, akú má srsť alebo kožu ten psík. Zvlášť možno aj v tomto období, keď psíčkovia zhádzajú takú tú spodnú vrstvu starej srste a teraz ich treba o čosi viacej vyčesávať. Čiže hovoríte, že znamená, že je rozdiel medzi domácim miláčikom a presne nejakým šampiónom, hej? Že psom, ktorý chodí na výstavy. Tej starostlivosti. Takto. Ja by som to povedal tak, že ten šampión by mal byť každý ten pes pre svojho majiteľa. To je skvelé. A mal by k nemu tak pristupovať a nemal by to brať tak, že však nemusím a však je taký a jen taký a onaký. Ale skutočne by mal s tou láskou a s tou zodpovednosťou pristupovať k tej starostlivosti a robiť ju veľmi, veľmi pravidelne a nespoliehať sa len na tie periódy, tie 2-3 mesiace, kedy ide do toho salónu, ale pravidelne, povedzme, raz týždeň, alebo raz za 2 týždne, alebo podľa potreby, podľa toho, jak tie pachy naberie na seba, tak by sa mal starať. Čo sa týka tej starostlivosti od tých šampiónov a ten rozdiel medzi tým domácim miláčikom a šampiónom je v tom, že od toho šampióna alebo od toho výstavného psíka, povedzme to tak, nemusí každý sa stať šampiónom, keď ide na výstavu, tak je rozdiel v tom, že to je tak, aby som povedal, že už tak celodenný úväzok. Áno, že musí skutočne podradiť tomu veškerý svoj voľný čas. Viete, že šampión musí v každom okamihu vyzerať šampiónsky, hej? To je jedna vec, ale príprava na výstavu zaberá oveľa väčší dôraz na tie prípravky, ktoré sú na ošetrenie tej srsti, fénovanie, česanie. Už len keď si zoberiete, že taký púdel, keď ide na výstavu, tak 4 hodiny pred výstavou ho vyčesávajú a rôzne úpravy na ňom robia.
Je tých úrovní niekoľko, jednoducho je to Povedala. nejaké česanie, šamponovanie, ale teraz sú najnovšie už teda aj voňavky pre psov. Alebo Je toto, parfumovanie, alebo no. parfumovanie, je toto nejakým spôsobom prirodzené vlastne aj pre tie plemená? Tak povedzme si otvorene, že parfémy pre psov vymyslel človek, takže je to skôr bližšie tomu človeku a chcel si možno uľahčiť tú prácu a tak, jak sme už spomínali, tie pachy, ktoré psíček naberá, tak môžeme ich tým prekryť. Ale okrem tej esteticko-hygienickej funkcie ten parfém má veľakrát aj funkciu zdravotnú, pretože v dnešnej dobe už tie parfémy robia vo forme kondicionérov, dvojfázových kondicionérov, ktoré majú aj nejaké výživné zložky. A tieto výživné zložky tiež pôsobia jednak hydratačné, ako detangler, na rozčesávanie tej srsti. Sú to zložky, ktoré sa nanášajú teda na suchú pokožku, lebo rozdiel, keď kúpete psa a dáte mu na mokrú pokožku zmývateľný kondicionér a potom vlastne tie kondicionéry alebo tie parfémy, áno, leave on alebo rinse off sa to volá v podstate po anglicky, že či zmijem alebo nechám. A tieto vlastne parfémy spojené s tým kondicionérom, ktoré sa nechávajú na tej pokožke srsti, tak jednoducho už plnia aj tú zdravotnú zložku a majú tam rôzne probiotika a rôzne výživné stránky. Z toho práve presne vychádza aj tá otázka, že z čoho sú vlastne zložené tie kozmetické prípravky pre psov? Takto, z čoho sú zložené, keď si zoberiete dneska na trhu, ja ako obchodník, ktorý pracuje s týmto tovarom a predáva ho, tak vidím, že je takých zhruba 20 svetovo známych úspešných špičkových značiek a možno desiatky až stovky takých neznámych alebo možno ako hypermarketových, tak som to povedal. Každý by si mal uvedomiť to, že tá starostlivosť od toho psíka není tak finančne náročná na to, aby mu nedopriali tie kvalitné preferované značky. A čo sa týka toho zloženia, viete, to zloženie je individuálne, každý používa nejaké svoje zložky, ale čo by som ja ľuďom odporučil je fakt, že mali by si pozerať na to, že či ten šampón, kondicionér, maska, parfém, či obsahuje prírodné zložky typu nejaké citrusy, mandarinky, grepy, pomaranče, olivový olej, jojoba, argán, alebo či sú to nejaké chemikálie. A Na toto náražam práve, že každý, keď doma kto má svojho psa, tak chce mu asi teda dať to najlepšie a možno keď už sa bavíme o kozmetike pre štvornohých miláčikov, tak chceme asi, aby to bolo čo najviac v súlade s prírodou a možno práve s jeho životom a teda tým psím. Tam si treba uvedomiť, že s tou kvalitou narastá aj cena, ale na druhej strane tá cena sa potom znižuje na tom, že tieto kvalitné šampóny sa riedia. Sú tak husté, že sa musia riediť a tým pádom vlastne v konečnom dôsledku tá umývacia jednotka vyjde možno aj menej ako ten lacný šampón, ktorý miniete polku fľaše. Aby sme o tom len nehovorili, tak vy si priniesli aj cenu nejakú pre niekoho z našich divákov a Adam by mohol aj odovzdať pre niekoho z vás. Áno, veľmi rád odovzdám. A to divákovi Viktorovi z Nitry, ktorý teda získava darčekový balíček vegánskej kozmetiky pre zvieratka, ktorý venuje Petuxe. Gratulujem, Viktor. Gratulujeme a teda verím, že budeme gratulovať aj v nasledujúcich minútach a že teda